Zaujímalo vás niekedy, ako sa vyvíjala cena v čase, alebo aká je aktuálna cena? Na toto máme momentálne experimentálnu stránku, ktorá zobrazuje vývoj ceny v čase. Je veľmi podobná ako štatistiky, kde máme cenovú mapu a tá odzrkadľuje aktuálny snapshot dát, hej, ten aktuálny stav. Ale keď vás to zaujíma aj vývoj v čase, tak tam máme ako trošku viacej oklieštenú verziu, ale stále ako hodne zaujímavú. Hej? Že máme napríklad, že zaujímajú nás byty na predaj, opäť máme nejakú tepelnú mapu, ktorá zobrazuje ten aktuálny snapshot. Hovorím, že aktuálny snapshot to preto, lebo ako reality radar každé 2 hodiny prepočítava tú trhovú ponukovú cenu pre každý jeden okres a každý jeden typ nehnuteľnosti. Tak vlastne tu na to vidíte, to sú tie dáta, hej, keď robíme lidy nad, pod trhovou ponukovou cenou alebo podľa výnosového percenta, tak to je presne tieto dáta. No a ešte k tomu, a my vlastne v Reality Radare vždy o polnoci urobíme štatistiku nad každým jedným okresom, aby sme vám vedeli ukazovať aj nejaké dlhodobo v čase, ako sa vyvíjala cena. Hej? Takže máme napríklad Bratislava a pri Bratislave že tu je vidieť, zatiaľ je to veľmi kratučko, čo to robíme. Vždycky je vysvetlené, že čo vám tu zobrazujeme, čo sa dá zobraziť a vy si napríklad, keď máte moc divoké hodnoty, že ten priemer tu ako celkom lietal oproti tomu mediánu, tak si viete povedať, že no dobre, tak chcem 14-dňový priemer, hej, a vlastne to berie posledných 14 dní a z toho je vypočítaná tá jedna hodnota. Hej, a to vám ako určitým spôsobom vyhľadzuje tieto šialené výkyvy na tom trhu. Hej, viete si nastaviť aj 30-dňový a potom je tu aj exponenciálny priemer, ktorý reaguje citlivejšie na tie posledné udalosti, ktoré sú aktuálnejšie. Hej, napríklad 2 dní dozadu má väčšiu váhu ako 2 týždne dozadu hodnota. Všetko je vysvetlené tu na dolu. No a to je asi všetko k tomuto nástroju.